iba za vlády Petra Pelegriniho. To bolo prvýkrát, kedy policia mala ozaj rozviazané ruky. Povedal to nie žiadny smerák, hlasák, povedal to bývalý minister vnútra, pán Palko. Hádam, nikto nechce približovať niekde k nám. Tak sa konalo. Vtedy boli pozatýkaní tí najväčší zločinci. Ku, uh, Kuciakov vrah bol zatknutý, Kočner zatknutý, Bašternák zatknutý. A bez toho, aby sa tu robili nejaké okázalé zákroky s kuklačmi, ako k šéfovi Penty alebo vrtulníky tu chodili ako Ramára Daniel Lipšic. Ale na základe dôkazov Faktov. Nie na základe zmanipulovaných vyšetrovaní, zmanipulovaných svedectiev, výpovedí kajúcnikov a ľudí, ktorí sa dostali do väzby pod nátlakom, kde boli mesiace, ľudia ich tam zlomili a potom tu máme kajúcnikov, ktorí si do dnešného dňa chodia bestresne, poslobodne, im rece, slobodník ktorá dostal podmienku a tak ďalej a tak ďalej.